Slovanet ako prvý prináša jedinečný benefit. VIP Slovanet nákup. Čo na to potrebujete? Internet od Slovanetu. Ako to funguje? Predvedieme si ilustračný nákup. Najskôr cez bežný internet u suseda. www.interstore.sk. Kúpim si jednu práčku, parfém pre mamu a samozrejme granule pre kocúra. Utekánku pokladni 712,40 €. Čože? Cez Slovanet som mohol ušetriť? VIP Slovanet nákup. A teraz si predvedieme ilustračný nákup u mňa doma. www.interstore.sk. Opäť si kúpim tú istú práčku, rovnaký parfém pre mamu a samozrejme granule pre kocúra. Utekánku pokladni. Super, cez Slovanet som naozaj ušetril, a to 14,30 €. Celé si to porovnajme. Za nákup cez internet od Slovanetu som zaplatil o 14,30 € menej ako za rovnaký nákup cez internet u suseda. To mi ušetrilo jednu mesačnú platbu za optický internet od Slovanetu a ešte mi aj ostalo na telefonovanie od Slovanetu. Nakupovať cez internet od Slovanetu sa oplatí. VIP Slovanet nákup. Slovanet, váš najbližší internet.